Chceš krásnu pleť bez toho, aby si zrujnovala svoju peňaženku? Poď sa so mnou pozrieť na budget-friendly tonika, séra a krémy priamo z DM-ky. Ak hľadaš dávku hydratácie a rozjasnenia, tieto mini ampulky sú dokonalé. Glow alebo vitamín C, tieto séra balea za pár eur tvoju pokožku brutálne rozžiaria. Peptidy, upokojenie pokožky, ale aj ochrana pleti. Balea má riešenie na každý typ pokožky. Skúste tieto séra a uvidíte. Osvieženie v lete v spreji, takisto super ako fixácia make-upu. Pre zrelšiu pleť vyberám tentokrát Balea Vital nočný a denný krém, ktorý je na regeneráciu a výživu. Aj pre tú najcitlivejšiu pleť tonikum, taký dupe na La Roche-Posay Cicaplast. Balea Beauty Express tonery, upokojenie a hydratácia za cenu kávy. No a toto je pre mňa novinka, sú to ampulky pod oči a na pery a sú super.